ESLP. Politickú motiváciu pre realizáciu zásahu vzhliadol aj Európsky súd pre ľudské práva. Sťažnosť Jaroslava Haščáka voči zásahu a aj nezákonným únikom do médií, ktoré sú podložené dôkazmi o tom, že novinári portálu aktuality.sk sa na mieste zásahu nachádzali ešte pred jeho začiatkom, prijal na ďalšie konanie. Na základe oznámenia ESLP a odkazov na použiteľnú judikatúru v ňom je možné predpokladať, že procesná diskusia ESLP so slovenskou vládou a sťažovateľom bude najmä o zlyhaní štátu pri plnení pozitívneho závazku štátu nevystavovať Jaroslava Haščáka únikom z vyšetrovania do médií vrátane nesplnenej povinnosti štátu tieto úniky riadne vyšetriť. Osobitne významný je fakt, že ESLP sťažnosti podnikateľa vecne prejedná aj v rozsahu podľa článku 18 dohovoru. Účelom článku 18 dohovoru je chrániť pred zneužitím moci štátu. Môže ísť o situáciu, v ktorej by skutočným motívom zadržania Jaroslava Haščáka a prehliadky priestorov v komplexe Digital Park bolo napríklad poškodenie jeho povesti, neprípustný nátlak na Jaroslava Haščáka alebo politický účel v podobe manifestovania straty jeho nedotknuteľnosti. V minulosti ESLP konštatoval porušenie článku 18 dohovoru takmer výlučne vo vzťahu k štátom, ktoré vykazovali alebo stále vykazujú problémy s kvalitou demokracie: Rusko, Moldavsko, Azerbajdžan. Zásah voči riaditeľovi SIS. Neprimeraný zásah. O 5 hodine ráno vypáčila NAKA vchodové dvere na bytovom dome, v ktorom býval vtedajší riaditeľ tajnej služby Vladimír Pečolinský. Na vchodové dvere do bytu muž kuktáči zaklopali a vtrhli dnu. Pôvodne dokonca NAKA plánovala, že mu výbušninou odpáli okná na byte, cez ktoré vtrhne dnu, keďže šéf SIS býval na prízemí. K tomu nakoniec neprišlo. V byte sa nachádzala jeho manželka, poslankyňa Národnej rady za stranu Sme rodina a ich 9-ročná dcéra, ktorá má zdravotné postihnutie. O to ťažšie rodina Vladimíra Pečolinského ranný zásah prežívala. Nehovoriac o tom, že na zásah v byte poslankyne polícia nemala potrebný súhlas Národnej rady. Je to malé dieťa, ktoré muselo zažiť behanie NAKA so samopalmi v byte. Kto sa pýtal v Národnej rade, či môžu vniknúť poslankyni, mojej neveste, do bytu? Na to, aby mohli riešiť byt poslankyne a vniknúť doň, musia mať súhlas parlamentu. Jeho mohli zavolať na pracovisko alebo ho predvolať a on by bol išiel. Lenže tu išlo o zastrašovanie a ukázanie silnej moci a dôležitosti. Zásah bol zbytočnou demonštráciou sily, nakoľko to, že sa pravdepodobne chystá jeho zadržanie, tušil Vladimír Pečolinský už pár dní vopred. Indíciou bol aj anonymný list, ktorý mu niekto nechal v garáži. Tou druhou bolo, že jeho osobná ochránka zahliadla v blízkosti jeho bydliska podozrivé auto a v ňom pána, ktorý o sebe hovoril, že je policajt okresného oddelenia v Bratislave 3. Ochránka túto skutočnosť preverovala a ukázalo sa, že muž z auta klamal. Pravdepodobne bolo jeho úlohou sledovať, kedy Vladimír Pečolinský odchádza z domu a kedy prichádza z práce. Do práce chodil každý deň a preto polícia vedela, kde sa bude nachádzať. Vladimíra Pečolinského stačilo iba predvolať, čím by sa eliminovalo potenciálne riziko stretu medzi jeho ochránkou a príslušníkmi NAKA. K nemu síce nedošlo, ale riziko, že k prestrelke medzi oboma stranami mohlo dôjsť, bolo veľmi vysoké.